Ahojte všetci, moje meno je Janči Mrazík a vítam vás pri ďalšej liveke. Dnes večer nás poctí svojou prítomnosťou Samuel Pirát Krištofič, ktorého pomaličky pripájame. By sa už mal pripojiť aj Pirát. Ahoj, Pirát. Ahoj. Čau, počujeme sa dobre? Nech nám prípadne... No ja ťa počujem dobre, neviem, jak ma ty počuješ, ale ja počujem zatiaľ všetko dobre. Všetko OK, písal už aj, myslím, že Alex Cverna, že všetko je OK, yes, OK. Môžeme pomaličky začať, ja sa ťa hneď na začiatok spýtam, ako si užívaš zatiaľ dovolenku, to je úplne super videá. Super si užívam dovolenku, tak je mi dobre, no po ťažkej robote som trošku vybehol oddychnúť, takže si to užívam. Paráda. Nás čaká najbližšie už o týždeň nejaké drobné turnaje Fabrik 4, 20. januára v Mestskej športovej hale v Nitre. Ja by som sa ťa chcel spýtať, aká bude tvoja funkcia na tomto turnaji? Jaká je momentálne tvoja pozícia vo Fabriku? Tak klasicky, ak sú už ľudia zvyknutí, že komentujem, tak budem komentovať aj s Robertom Kmeťom spoločne turnaj celý. Super. A počul som aj, že si dobrý kamoš s Viktorom Konortom. Dohodli ste sa, že na ten jeden zápas budeš v jeho rohu? Už ste to nejako doladili? Áno, je to tak, že na jeho zápas by to malo byť všetko v poriadku, že pôjdem do jeho rohu. Neviem, či sa to poriešilo, že či Robson bude sám komentovať ten zápas, alebo či niekto ma tam zaskočí. To popravde ani neviem, jak sa to doriešilo, ale viem, že to bude v poriadku, že keď pôjdem, takže som rád za to, keďže tak, jak hovorí, že zvyknem sa už nejakú tú dobu poznáme, tak rád mu pôjdem nejak pomôcť do toho rohu. Ako by si zatiaľ zhodnotil jeho prípravu? Viem, že ste si veľmi blízky, určite ste veľa spolu trénovali. Ako by si zatiaľ nejako zhodnotil jeho progres? Tak on už niekedy robil MMA, už amatérske zápasy tam nejaké má, len mal dlhú pauzu od toho MMA-ka, venoval sa v poslednej dobe viac boxu a barnacle, takže akože je to úpolový športovec, tak je to trošku zmena ten wrestling a to jitsu a tak je to náročnejšia príprava ako len box, ale tak robí čo môže a myslím si, že to je super. Samozrejme, aj ten zápas je zase tak postavený, že idú proti sebe vlastne skôr dvaja stand-upery, že ani jeden, ani druhý sa asi nemusí nejak báť teraz toho, že si myslím, že či to bude wrestling alebo jitsu, že to bude na tom podobne. No, že... Jasné, podľa mňa to určite bude atraktívny zápas, lebo je to v poslednej dobe aj dosť vyhrotené, chalani si už niečo poodkazovali aj na sociálnych sieťach. Podľa mňa budú určite diváci sa mať na čo pozerať. Určite tento zápas bude ten, ktorý teba bude zaujímať, ale na ktorý sa ešte okrem toho najviac tešíš z celej karty, na ktorý zápas? Tak teším sa samozrejme na Patrika Kryžana, Vaďka Kryžana, tímového kolegu, s ktorým tiež dosť veľa trénujeme a vždy mi pomáha v príprave, takže aj teraz vlastne mi pomáhal veľa, tak spoločne sme sa vlastne pripravovali. Ja na V-modu, on ešte tú prípravu potiahol, takže na Paťka sa teším. A čo? Ešte na koho? Tak škoda, že Tongpo sa zranil. Bol som veľmi zvedavý na jeho zápas s Gonžalom, to je veľká škoda. Ale to je taký je ten šport, také, že tie škody. Tie zranenia prichádzajú, no. No to sa stáva. Pozdravujeme aj Alexa Cvernu, ktorý tiež mal mať pôvodný zápas s Kirim Kiralim, ale tiež kvôli zraneniu sa nemohol zúčastniť. Dúfame, že aj na budúci sa z nich vidíme. Aj na ďalšom turnaji, alebo aj prípadne na Final Challenge. Ako si aj spomínal, ty si bol na tom tréningu, jak sa Lukáš zranil, alebo už si bol na dovolenke vtedy? Už som bol, nebol som na dovolenke, lebo viem, že Kajko mi volal, že som bol doma, ale nebol som na tých sparingoch. Lebo som mal, to bol štvrtok a to som mal nejaké pozápasové behačky. Dosť ľudí ma pozývalo do všetkých televízií a podcastov a show, ktoré majú po tom víťazstve s Carlitom, tak to bolo také, a tým, že som bol týždeň pred dovolenkou vlastne,
po zápase tak som mal ten týždeň toho dosť, že naozaj veľa energie som tam minul na to, na tie behačky, že ma to stálo fakt. Že som hovoril ešte žene doma, že ma to unavuje viac ako tréningy. Ale čo už, aspoň trošku si to odkrútil, podľa mňa teraz máš zaslúžený oddych a aspoň ti tam každý dá pokoj. Áno, áno. Čo vravíš na náhradu? Je to Christian Simon, známe meno, hlavne čo sa týka grapplingu, aj celkovo mal zápasy v Octagon. Čo vravíš na tú náhradu pre Tokpa? Tak myslím si, že dobrá náhrada, vieš. Prosím? Nič, len, že miesto Tonka. Nič. Áno, áno. Tak myslím si, že dobre, že zápasník a ako teraz Tongpo bol taký v kurze, že tým, že aj vyhral posledný zápas v Octagone na KO dosť rýchlo, tak akože aj tým, že ja s tímový kolega, tak pre mňa v tomto bolo zaujímavejšie, akože a myslím, že na atraktivite nezaujatého diváka to akože nestráca a dobre si myslím. Celkovo si myslím, že táto karta je taká jedna z tých lepšie postavených ako keby. Alebo najlepšie, že môžem povedať, že zatiaľ taká najlepšia karta. Určite budú tam ďalší aj super zápasníci, mimo iného aj Marek Bartl v hlavnom zápase, ktorému sa ale tiež menil super. Áno. Odunjo, nie? Odunjo tam bude teraz. Áno, Tajo Odunjo s ním bude mať hlavný zápas večera a Dano Hromek tiež ako keby skrečoval. Ja som s tým mal aj liveku s Marekom a tiež sme sa o tom pobavili. Hovorí ti to meno niečo? Dajo Odunjo mal zo pár zápasov v Octagone, je to proste tiež známejšie meno na našej scéne. Ako ty vidíš ten zápas? Ako ja som som jeho zápas ani nevidel, ale už som počul nejaké proste chýry došli, že celkom šikovný, že to môže byť veľmi atraktívny zápas a že môže a bude, že už sú obidva takí vyspelí zápasníci, že už to nie je taký zápas, na čom je vlastne Fabrik hlavne postavený, že aby dával aj šancu mladým chalanom, aby sa mohli ukázať, ale že to už fakt priniesie ľuďom aj také hotové MMA, dvoch hotových skúsených borcov na takej vyššej úrovni. Takže si myslím, že toto bude veľmi zaujímavý zápas. No. Aj keď niekedy máš dva zaujímavé štýly proti sebe, ktoré predpovedajú dobrý zápas, niekedy to akože ten zápas povedie inými cestičkami a myslím, že toto môže byť veľmi dobrý zápas a že tí diváci a hlavne takí fanúšikovia, ktorí majú radi MMA, že si už prídu na svoje. Pekne si spomenul, že Fabrik sa posúva ďalej a že to bude zrejme najviac naložený turnaj, aký Fabrik zatiaľ mal. Jaká je podľa teba taká vízia Fabriku? Kde si myslíš, že by sa Fabrik vedel posunúť za najbližšie roky? Kde vidíš nejakú perspektívu? Tak vieš čo, momentálne to vnímam tak, že fakt je to o tom, že to robí sa, hlavne, že majiteľe majú radi ten šport a že ako keby chcú to MMA na Slovensku keby posunúť. A tým, že ten Octagon už momentálne na takej úrovni, že naozaj tam je ako keby aj pre slovenských a českých zápasníkov sa problém dostať, tak toto môže byť taká proste kolíska z toho, že budeš úspešný vo Fabrik, tak môže prísť tá šanca a môže ísť do Octagonu, ktorý je už akože svetová organizácia. Tak si myslím, že to je na tomto a kde až to môže skončiť, tak to je zase vo hviezdach. Vieš, ono môže to ísť, keď sa to bude robiť dobre a bude to ľudí baviť, tak to môže ísť ďaleko. Super. Myslím si, že je tam určite veľká perspektíva a tým aj pozývam všetkých divákov, aby si už pomaličky o týždeň 20. januára našli cestu do mestskej športovej haly v Nitre. A myslím, že sa majú na čo tešiť, nakoľko tam okrem výborných zápasov bude aj taká špecialitka Meet the Legends, kde budú môcť stretnúť mimo iného teba, Lajoša, Karola Ryšavého a aj Vlasta Čepa a budú sa môcť odfotiť autogramy a kúpiť si nejaký merch, takže určite pozývame každého, kto je na tomto streame, kto sa k nemu dostane. Chcel by som sa ťa ešte spýtať, čo sa týka amatérských zápasov, si tiež spomenul, že je to super príležitosť pre mladých sa tam ukázať. Máš tam nejaký amatérsky zápas v očku, bude tam Samir Smali, viem, zo Spartacus Fight Gym, to je zaujímavý typek. Čo vravíš na tie amatérske zápasy na karte? Tak, jak si povedal, Smali, na ňom som veľmi zvedavý, veľmi šikovný chlapec, takisto Brezovský, dobre? Áno. Dobre. On je akože celkovo, myslím, že aj na IMAFE má nejaké víťazstvo, že sa mu ako málo, ktorému sa ako podarilo zvíťaziť na IMAFE, takže na to som zvedavý a Švagerko Kováč tam je, teraz pozerám, takisto veľmi šikovní zápasníci, obidva talentovaní, takže aj tuto to bude si myslím, že je to amatérske, ale už teraz tí amatéri naozaj sú veľa
akože tak, keď to porovnám, že keď som ja začínal, tak tie amatérske schopnosti tak sú už úplne niekde inde a to si myslím, že aj títo chalani všetci ukážu, že už všetci majú akože keby, že sú už na tom prelome ako keby pomaličky na prestupe do toho profi. Určite, ja si myslím, že tí diváci, hlavne tí, ktorí sa tomu až tak moc nerozumejú, si ešte viacej užijú tie amatérske zápasy, lebo tam si jednoducho chalani nič nedarujú, tam sa idú predať. To je pre mňa ešte väčší taký požitok ako vôbec celé profi. No jasné, že oni to môžu vyskúšať, že aké to je už pred nastupovať na takom väčšom gala, možno pred väčším publikum. Samozrejme niektorých to môže dohnať v tej hlave a niektorí si to presne môžu užiť. Ale väčšinou to tak je, že tam nehajú tí chalani vždy všetko, pretože tam chcú ukázať, čo majú a že či už vyhrajú a prehrajú a hlavne nehať zo seba ten dobrý dojem a ukázať dobrú show, dobrú bitku. A vtedy si myslím, že aj fanúšikovia, aj majiteľi, aj promotéri, aj všetci za to ocenia. Takže, a to je to nie len amatéri, to si myslím, že takto majú aj profíci. No. Takže v tomto smere si myslím, že to tak aj bude, no, že tí amatéri sa tam nehajú zedrať aj. Presne, však oni sa proste chcú ukázať, chcú sa predať a kvôli tomu si myslím, že každý, kto bude mať cestu na okolo, by si tam určite mal nájsť cestu, lebo to bude veľmi zaujímavé. A chcel som sa ťa ešte spýtať na jednu vec, lebo vieme, že ty tvoríš už nejaký čas komentátorskú dvojicu s Robom Kmeťom a podľa mňa vám to ide veľmi dobre, lebo Robo má veľký prehľad, ty si zase taký, že vieš, zase máš tie skúsenosti z klietky alebo z ringu a vždycky máš v ruke nejakú takú dobrú frázičku. Ako si sa ty k tomu vôbec dostal? Úplne tak, akože na počiatku. No, víš, že ani neviem, jak sa to začalo celé. No viem, že cez Robo komentoval, neviem, či to prvé komentovanie nebolo dokonca komentované UFC, a že to má Robson komentoval, že im vypadol nejaký spolukomentátor, tak mi volal, že či by som nešiel. Že presne tam to tak stávali, že niekde tam aj jeden zápasník a niekto, kto sa tomu rozumie akože tým všetkým technikám a podobne a niekto aj akože tak komentátorsky už zdatnejší, akože, alebo aby to vedol nejak smerovať. No a asi takto potom vzniklo, že keď Robo vlastne začínal, tak nejak s Zetkom a s Matúškom sme sa dohodli, že budeme komentovať, no. A fakt ani neviem presne, jak to prišlo. A tak to nejak išlo potom od turnaja k turnaju, že vyskúšame a celkom ľudia boli spokojní, mne sa to pozdávalo, chalanom sa to pozdávalo, tak už som taká súčasť vlastne, že už sme tak napevno dohodnutí, že vlastne keď je Fabrik, tak už si robím akože ten víkend červený, že tam mám robotu. No super. Ako som už povedal, podľa mňa vám to ide super, aj diváci to veľmi oceňujú, aj v komentároch, keď som si čítal napríklad na YouTube. Máš aj nejaké vyššie ambície, napríklad, čo sa týka nejakého announcingu? Niečo takéto si vyskúšať? Možno momentálne som na tým akože nerozmýšľal, tak stále som zápasník v prvom rade, tak zatiaľ to beriem takú bokovku, možno časom. By som sa tomu nejak akože nebránil, že vyskúšať by som to vyskúšal, ale momentálne sa tak na to sústredím, že trošku si taký spolukomentátor a hlavne sa ešte sústredím na tú svoju kariéru, takže asi by som to momentálne ešte až tak nehrotil, ako keby. Keď si už začal, človek mení, pán Boh mení, takže uvidíme, že čo život priniesie. Ale nemám to tak teraz nastavené, že toto by som teraz chcel tak nejak, že na silu tlačiť, alebo tak, vieš čo myslím. Jasné, však ako si povedal ešte momentálne. Tak výrazne proti, ale nemám v hlave ani to, že teraz toto chcem, toto mám v hlave, že chcem. Veď možno keď príde ten správny čas, alebo tá príležitosť, ako si povedal, že ani si netlačil na pilu a zrazu komentuješ tak. Final Challenge aj Fabrik a máš pred sebou možno aj ďalšie projekty. Veľa ľudí sa špýtalo aj v komentároch, zrejme ťa tým veľa ľudí momentálne otravuje, ale mne to nedá, že tvoj ďalší super. Viem, že viacero ľudí už hneď narážalo, že by to mohol byť titulák. Ako sa ty momentálne cítiš, tvoj ďalší zápas? No, tak aj by som asi chcel ďalší zápas titulový, porazil som dvojku preč váhami v oktagóne vlastne Carlosa, čiže myslím si, že ten titul je akože na mieste si pýta. Samozrejme teraz je tam také nedoriašené tým, že Kince sa zranil do posledného zápasu s Vlastom a je tam interim champ, čiže musia zjednotiť ten titul, až potom asi môžem ísť o titul, aj keď uvidíme, jak bude na tom Kince, že či bude v pohode, alebo že či sa to inak vykryštalizuje, takže chcel by som ísť len titul
ale takisto tomu nechávam taký voľný priebeh, že ak to ten čas zariadi a jak sa tie okolnosti vyvinú. Jasné, ale momentálne aj tak normálne príprava prebieha, uvidíme ešte, ako sa to vykryštalizuje, ako bude prebiehať matchmaking. Ja by som sa ešte vrátil celkovo k turnaji Fabrik 4, lebo ty už si skúsený zápasník, ty už máš čo to odboxované, si na scéne niekoľko rokov a vieme, že tam bude veľa mladých zápasníkov, lebo je to orientované viacej na takých borcov, čo sú niekde ešte viac menej na začiatku kariéry a chcú sa prepracovať na vyššie priečky. Čo by si im odkázal? Lebo viacerí budú prvýkrát možno pred takýmto väčším publikom a budú mať na seba veľkú pozornosť. Bude to vysielať aj Jojplay, bude tam veľa médií. Čo by si týmto mladým chalanom odkázal pred týmto zápasom? Čo ich čaká? No, tak asi tak čo ich čaká. Hlavne by som im skôr povedal, že nech sa snažia byť v tej prítomnosti, nech nemyslia, že čo by mohlo byť po zápase alebo čo bolo pred zápasom, že hlavne nech sú tam v tej chvíli, nech sa si to snažia čo najviac užiť, pretože si myslím, že to je také, aspoň ja to tak považujem za také vznešenie alebo vznešené povolanie, že to fakt je niečo výnimočné a to by som povedal, nech sú tam, nech myslia na to a nech sa to snažia čo najviac si užiť a nechá tam celého seba. Veľmi pekne povedané, dúfam, že si to hlavne mladší chalani zoberú k srdcu, pretože už 20. januára sa vidíme v Nitre. A ešte ma napadlo, čo by si chcel odkázať fanúšikom, ktorí sa tak ešte rozhodujú, či prísť toho 20. januára do Nitry alebo si to pozrieť cez Jojplay. No určite by som ľuďom, akože nikoho nebudeme nútiť, ale určite, ak majú radi úpolové športy, tak určite by som došiel podporiť Nitrania do kedy zase tam bude ďalší turnaj, takýto kvalitný a tak kvalitne obsadený. Takže treba dosť využiť, myslím si, že nás čakajú veľmi pekné zápasy. Ak doma rád proste bojové športy, úpolové športy, tak nesmie chýbať na takejto akcii. Presne tak, takže ešte raz veľmi pekne pozývame všetkých fanúšikov už o týždeň. Aj nejaké drobné sa vidíme 20. januára v sobotu v Mestskej športovej hale v Nitre, kde vás ešte raz veľmi pekne pozývame, alebo sa vidíme aj na Jojplay. To bolo zatiaľ všetko. Pirát, ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas a užívaj si ešte malé divy. Jasne, ďakujem ti pekne, vidíme sa na turnaji. Majte sa všetci, ahojte. Čau, čau.